Harvardská univerzita vykonala najdlhšiu štúdiu ľudského života, aká bola kedy urobená. Chceli ňou zistiť, čo robí ľudí zdravými a šťastnými. Trvala 84 rokov a pokračuje až dodnes. Začali ešte v roku 1938 pred druhou svetovou vojnou. Vybrali si vyše 700 ľudí, ktorých rozdelili do dvoch skupín. Prvú skupinu tvorili muži, ktorí už vtedy študovali na Harvarde, väčšinou z bohatých rodín. Vybrali si ich preto, lebo u nich bolo najpravdepodobnejšie, že ich čaká len tá najlepšia budúcnosť a že sa v zdraví dožijú vysokého veku. A druhú skupinu naopak tvorili, to boli mladí chlapci okolo 14 rokov, ktorí pochádzali z tej najchudobnejšej časti Bostonu, častokrát bez tečúcej vody, z tých najproblémovejších rodín s vysokou kriminalitou. Na začiatku skúmali iba týchto chlapcov a mužov, ale neskôr sa k ním pridali aj ich manželky a neskôr aj ich deti, s ktorými výskum pokračuje až dodnes. Za tie roky zazbierali obrovské množstvo dát. Každé 2 roky im posielali veľmi detailný dotazník, telefonovali si s nimi. Každý 5. rok zbierali ich kompletné zdravotné záznamy od ich doktorov a každých 15 rokov sa s nimi stretávali osobne, kde trávili celé hodiny rozhovorov s nimi. Cestovali za nimi kamkoľvek sa odsťahovali. Pýtali sa ich na ich zdravie, merali im krvný tlak, EKG, MRI, skenovali si ich mozgy, zaujímali sa o ich partnerský život, ako sú spokojní v manželstve, ako sú spokojní v práci, koľko majú blízkych priateľov, aké majú životné ciele, z čoho majú v živote najväčší strach. Zaujímali sa o všetko možné, čo len človeka môže napadnúť. A počas týchto rokov výskumu im vyskakoval jeden rozhodujúci faktor, čo sa týka fyzického a mentálneho zdravia a dlhovekosti. Nie je to možno, čo si ľudia myslia, zdravá strava, cvičenie. Tieto sú dôležité, ale ako najdôležitejšie sa im ukazovali dobré vzťahy. Keby človek mal urobiť jednu vec, ktorá podporí jeho zdravie a šťastie, veda nám hovorí, že si máme pestovať dobré vzťahy všetkého druhu. Keď mali účastníci tohto výskumu 50 rokov, zozbierali o nich všetky dáta a snažili sa predpokladať, ktorí z týchto ľudí sa dožijú v zdraví 80-ky a ktorí nie. Zistili, že to nebol cholesterol, ktorý mali v tom veku, ale ľudia, ktorí boli najspokojnejší vo svojich vzťahoch, keď mali 50 rokov, sa dožili 80-ky a boli najzdravší fyzicky i mentálne. Minulý rok vyšla o tejto štúdii kniha, ktorá sa volá Dobrý život, vyšla už aj v slovenčine. Nie sú to žiadne štatistiky a dáta, celá je postavená na príbehoch ľudí, ktorí sa zúčastnili tohto výskumu. Je to veľmi dobré čítanie, je to kniha, z ktorej si každý niečo zoberie a ku ktorej sa človek kedykoľvek rád vráti. Spomeniem z nej príbeh chlapca, ktorého sledovali od jeho 14 rokov a naposledy s ním robili rozhovor, keď mal 95 a pýtali sa ho, na čo je v živote najviac hrdý. Nepovedal, že na to, že vyštudoval vysokú školu alebo na jeho kariéru, čo bolo naozaj s ohľadom na prostredie, z ktorého pochádzal, naozaj výnimočné, ale jeho odpoveď bola, že som ženatý 48 rokov, teším sa, čo vyrástlo z mojich detí a vnúčat, najviac hrdý vo svojom živote som na svoju rodinu.